Vítame vás pri sledovaní videa My diskutujeme, ktoré vám prináša sieť regionálnych novín My. Diváci a fanúšikovia regionálnych novín My. Sociálna ekonomika predstavuje priestor, v ktorom podniky a organizácie podnikajú nielen s cieľom generovať zisk, ale aj dosiahnuť konkrétne spoločenské a environmentálne ciele. Aké miesto majú v sociálnej ekonomike sociálne podniky? V čom sú špecifika obecných a krajských sociálnych podnikov? Ako môžu takéto podniky podporiť ekonomickú aktivitu občanov či prispieť k rozvoju obce alebo mikroregiónu? To sú niektoré z tém rozhovoru v rámci série My diskutujeme. Pozvanie do štúdia prijal pán Milan Vaňo zo sekcie sociálnej ekonomiky Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Vítajte. Tak ja už som v úvode hovoril o sociálnej ekonomike, tak na úvod by sme sa mohli aj my pozrieť, čo to vlastne tá sociálna ekonomika je. Tak sociálna ekonomika ako taká je v podstate súbor činností, ktoré vytvárajú pozitívny sociálny vplyv. Sociálna ekonomika je špecifická v tom hlavne na Slovensku, že má definíciu priamo v legislatíve. Sme ojedinelá krajina Európskej únie, ktorá má vlastný zákon o sociálnej ekonomike, na ktorú nadväzujú aj sociálne podniky. Je to zákon 112/2018 z mája roku 2018 a je to v podstate súbor činností, ktoré prinášajú také vyššie dobro, to podnikanie, respektíve tá sociálna ekonomika prináša taký ten pozitívny vplyv, ktorý nezasahuje len na jednotlivca, ale na celú komunitu, okres, región, alebo keďže sa bavíme o obecných sociálnych podnikoch, respektíve o obciach, tak aj pre tú samotnú obec. Čiže áno, témou dnešnej diskusie sú obecné sociálne podniky, takže môžeme tak trošku rozvieť, že aké je ich miesto v rámci tejto sociálnej ekonomiky. Tak je to opäť špecifické, že keď sa pozrieme aj na Európsku úniu, respektíve na okolité štáty, tak nie často vidíte, že obec sa stáva podnikateľom, respektíve samospráva alebo vyšší územný celok. Na Slovensku je to u nás ale čoraz bežnejšie, kde tie samosprávy vnímajú potrebu zlepšiť svoje činnosti. A práve to sociálne podnikanie a tá sociálna ekonomika im dáva na to priestor jednak zlepšiť si lokálnu ekonomiku, jednak zlepšiť si zamestnanosť, ale tá hlavná vízia a tá hlavná myšlienka tej samosprávy je v tom zlepšiť služby pre občanov. To znamená, či už je to verejný priestor, alebo pomoc imobilným, každopádne prináša im ten prospech pre zlepšenie kvality služieb a verejného priestoru. Čiže keď si to môžeme predstaviť, ten sociálny podnik vlastne nemusí byť len, dajme tomu, že úplne dotovaný nejakým spôsobom, ale môže aj prinášať zisk. Ako, nie je to ten taký, neviem, či všeobecne rozšírený názor, že sociálne podniky sú väčšinou také, že sú určitým spôsobom dotované, lebo neprinášajú zisk. Takto. Celé sociálne podnikanie alebo sociálna ekonomika nie je nastavená na to, aby sa vytváral zisk. Hej. Vytvára sa ten pozitívny sociálny vplyv a samozrejme je to podnikanie. Takže tie čísla, ak chcete sociálne podnikať, tiež musia byť kladné, lebo samozrejme, ak sme v nejakých záporných číslach, tak to nedáva zmysel nikomu a iba to zaťažuje. Každopádne tu je treba povedať, že ten nástroj toho pozitívneho vplyvu, ktoré tie sociálne podniky prinášajú do tej spoločnosti, je tou hlavnou náplňou. A v podstate ten zisk nie je tou prvoradou ich činnosťou, ale práve tá vyššia pridaná hodnota. Či už je to pre danú obec, alebo pre komunitu, alebo dokonca pre jednotlivca. Začlenenie ľudí, dajme tomu, do práce, že majú nejaký zmysel života, že je to možno pre nich jediná možnosť, ako sa začleniť do pracovného procesu? Určite áno, určite áno.
Načrtli ste v podstate tie, u nás to voláme v zákone, integračné sociálne podniky, ktoré sa sústredujú práve na zamestnávanie osôb, ktoré buď nie svojou vinou, alebo aj svojou vinou sa dostali na okraj tej spoločnosti, či už sú z evidencie úradu práce, alebo majú žiaľ vážne zdravotné problémy, respektíve to ich, nepoviem, že postihnutie, ale tá ich životná situácia s nich robí zraniteľnú osobu a práve tieto osoby sa nedokážu uplatniť na otvorenom trhu práce. A práve tu vstupuje to sociálne podnikanie a tu je tá možnosť pomoci tým ľuďom. Čiže áno, tieto sociálne podniky, ak sa bavíme o integračných, pretože máme aj všeobecné sociálne podniky a sociálne podniky bývania, ale práve pri tých integračných sociálnych podnikov je práve to začlenenie tejto skupiny ľudí tou prioritnou činnosťou a preto sú to tie integračné sociálne podniky. Takže vlastne takýto obecný sociálny podnik môže určitým spôsobom aj zvýšiť príťažlivosť obce alebo mesta. A možno taká ďalšia podotázka, môžeme aj uviesť nejaké konkrétne príklady. Určite áno, ja sa vrátim k tej príťažlivosti, pretože ak chcete zlepšiť kvalitu života v danej samospráve, tak je dôležité, aby ste tým ľuďom vytvorili priestor, aby v tej samospráve chceli ostať žiť, vychovávať svoje rodiny, aj oni si zveľaďovali ten priestor potom. Takže ten sociálny podnik zriadený obcov je v prvom rade preto, aby skvalitnil ten priestor, v ktorom sa tá obec nachádza. Môžeme sa baviť o veľa činnostiach. V prvom rade sú to kompetencie samospráv, pretože tie kompetencie sú veľmi obšírne a tie samosprávy nemajú toľko zdrojov, aby dokázali na každú činnosť nájsť kvalifikovanú osobu. A preto ten sociálny podnik, keď je zriadený obcov a má tú integráciu, tak má aj tú podporu, ktorú ste aj spomínali. A to je v podstate podpora, ktorá vám vyplýva zo štatútu sociálneho podniku. To znamená, že keď splní daný podnik podmienky ministerstva práce, dostane sa do registra ministerstva práce a je aj pod kontrolou ministerstva práce, za splnenie týchto podmienok dostáva určité kompenzácie. My ich máme rozdelené na priamu a nepriamu pomoc zo zákona o sociálnej ekonomike a v podstate sa jedná, buď sú to pri integračnom podniku kompenzácie mzdových nákladov, celkovej ceny práce, čo je veľmi dôležité tu povedať, a je tam kompenzácia nákladov práve tých zraniteľných skupín. Má to dôvody aj to, že predsa len ten človek by sa v bežnej komerčnej firme alebo na otvorenom trhu práce neoplatnil, pretože otvorený trh má záujem hlavne vytvárať ten zisk, o ktorom sme sa tu bavili aj zo začiatku. Tu je práve tá integrácia a pomoc týmto ľuďom to základné, to je ten pozitívny sociálny vplyv. A v podstate štát si uvedomil, že títo ľudia nemajú takú produktivitu a preto tým sociálnym podnikateľom v určitej miere kompenzuje ich mzdové náklady. To je jedna veľmi dôležitá výhoda pri tých integračných podnikov, keď splnia podmienky nášho zákona. Samozrejme, sú tu aj ďalšie výhody, či je to zvýhodnená daň, hej, alebo je to jednoduchšie verejné obstarávanie, respektíve možnosti investičnej pomoci. Samozrejme, všetky tieto veci fungujú vtedy, ak sa naplňa ten pozitívny sociálny vplyv, čo je základom pre tie sociálne podniky. Väčšina tých sociálnych podnikov je zriadená obcov, sú 100% vlastníctve obce. Čiže keď sa zveľaďuje majetok sociálneho podniku a darí sa mu, tak takisto profituje z toho tá obec, pretože je jeho 100% vlastníkom. A čo je veľmi dôležité tu povedať, že všetky tie činnosti si obec kontroluje, lebo je to pod zastupiteľstvom. Čiže každý z tých poslancov má možnosť kontrolovať činnosť toho sociálneho podniku. Aby si teraz diváci nemysleli, že ak obec zriadi sociálny podnik, tak je to starostov biznis. Nie, nie je to tak.
každý má možnosť tej kontroly a tí starostovia, ktorí aj zriadujú sociálne podniky, si to uvedomujú a snažia sa, aby ten podnik bol hlavne prospešný pre danú obec, danú komunitu alebo občanov. K tej druhej otázke, ak sa bavíme o tých pozitívnych príkladoch, je ich viac, tie obce fakt, niektoré sa sústreďujú hlavne na tie kompetencie samosprávy, iné už rozšírili svoju činnosť, hej, že prikladajú k tomu určitú výrobu, určitú manufaktúru, ozdobné veci a tak ďalej, alebo poskytovanie nejakých služieb a tovarov. Ale ja môžem konkrétne povedať, čo sa týka tých podnikov, ktoré sú zriadené samosprávou. Veľmi pekný príklad máme v Banskobystrickom kraji, kde sa spojili 4 obce do jedného sociálneho podniku. Je to v mikroregióne pri Horných Hámroch. Sú tam Horné Hámre, Hrabičov, Župkov a Kľak. A toto je veľmi pekný príklad spájania sa obcí, pretože sú tam dve silnejšie obce, dve slabšie obce. A práve tie silnejšie obce zobrali do partnerstva aj ďalších z toho mikroregiónu a dokážu veľmi dobre poskytovať služby aj tým malým obciam, ktoré by si to v rámci svojich rozpočtových možností nedokázali dovoliť. A čo je na tom dôležité, že jednak v tom mikroregióne ten sociálny podnik vytvára určitý typ zamestnanosti, dáva priestor ľuďom, ktorí, poviem úprimne, keďže poznám ten podnik, by sa na otvorenom trhu určite neuplatnili, ale práve v tom sociálnom podniku a vďaka prístupu toho pána konateľa aj ostatných pánov starostov, ktorí sú v tom sociálnom podniku, tak proste vidno, že tí ľudia dostali nový impuls a cítia sa potrební pre ten región. Čo je veľmi dôležité, že človek, ktorý, poviem, bol na okraji tej obce, na okraji tej spoločnosti, neplatil, či už sú to dane, či už sú to odpady, častokrát bol posudzovaný, že aha, to je ten neplatíč a tak. Teraz ten človek opäť dostáva nejaký status, a je aj pre tých svojich spoluobčanov už niekto, pretože už má prácu, už sa to správa zodpovedne a na druhej strane vďaka tej práci si dokázal splatiť aj pohľadávky voči obci. Keď spomeniem veľmi zaujímavý príklad obecného sociálneho podniku, nedá mi nespomenúť východné Slovensko, obec Dráhňov, kde je vysoká populácia marginalizovaných rómskych komunít. Práve pán starosta má veľmi prosociálne cítenie a vytvoril tam ten sociálny podnik, ktorý je zameraný samozrejme na tie jednak obecné služby, ale aj na stavebnú činnosť. A musím povedať, že tá integrácia, respektíve tá pomoc týmto občanom je tam krásne vidieť a je vidieť, že aký prínos to má nielen pre tú danú obec, ale aj pre tú MRK komunitu. Čiže už to tam vidno, už tie pozitívne príklady prichádzajú a teraz je skôr ten, poviem taký, nepoviem, že problém, ale tí ľudia majú o mnoho väčší záujem už o prácu, lebo vidia, ako sa zlepšila kvalita života tým, ktorí sú zamestnaní v tom obecnom sociálnom podniku a ako sa môže zlepšiť kvalita aj tým, ktorí by mali záujem o tú prácu. Tak to je možno príklad pre ďalšie obce, ktoré možno na týmto uvažujú, ale zase na druhej strane určite je tam taká podmienka, že v tom sociálnom podniku musí byť človek alebo nejaký manažer alebo riaditeľ, ktorý to dokáže riadiť tak, aby ten sociálny podnik dobre fungoval. Samozrejme, plne s vami súhlasím, pretože ako som už povedal, je to sociálne podnikanie. A netreba zabúdať, že je to podnikanie. Čiže tie čísla vytvárajú priestor, aby bol ten podnik udržateľný, aby sa rozvíjal, aby mohol integrovať tých ľudí a aby na tom konci roka to nemusela tá samospráva doplácať. Čiže je veľmi dôležité, aby daný konateľ bol človek, ktorý jednak má aj to sociálne cítenie, ale v neposlednom rade, aby bol manažér. Hej, je toto podnikanie. Treba
hľadať zmysluplnú prácu, treba hľadať rozvoj toho podniku, čiže ten manažér by mal byť človek, ktorý má skúsenosti jednak s prácou s ľuďmi, ale jednak aj v tom biznis priestore. Som to myslel aj po tej organizačnej stránke, aby ten podnik jednoducho fungoval tak, ako má, aby to nebolo také chaotické, by som to nazval. Určite áno, s tom s vami súhlasím, pretože ak chcete byť úspešní na tom trhu práce, aj keď vravím, to sociálne podnikanie nemá záujem konkurovať otvorenému trhu práce, jeho poslanie je tá vyššia myšlienka. Hej, to je ten pozitívny sociálny vplyv. Na konci dňa ale však si treba povedať, že ak chcem zaplatiť mzdy, tak to musím vedieť zmanažovať. A ak chcem, aby bol ten sociálny podnik udržateľný a úspešný, tak musím jednak dobre zadávať tú prácu, jednak kontrolovať to. V podstate, ako na tom otvorenom trhu práce, ak chcete prežiť a podnikať ďalej, tak musíte vedieť zmanažovať všetky tie činnosti, aby to malo hlavu a petu. A v neposlednom rade, aby to pomohlo aj tej samospráve, kvôli ktorému si aj ten podnik zakladal. Keď sa pozrieme na štatistiky, tak najviac obecných sociálnych podnikov je práve na východnom Slovensku, v Prešovskom a Košickom kraji. Nasleduje za nimi celkom tesne Žilinský kraj, potom je taký odstup, 31 má Žilinský kraj, Nitriansky kraj má 19, Banskobystrický 15, Trenčiansky 12 a Trnavský a Bratislavský kraj tak najmenej. Čiže aj toto možno odráža tú regionálnu rozdielnosť Slovenska. Určite áno. Vieme, kde máme najvyššiu mieru nezamestnanosti. Vieme, kde sú vylúčené komunity. Vieme, kde je tej práce menej. Respektíve v rámci tých integračných podnikov vieme, kde tí ľudia majú problém aj s dochádzaním za prácou. Hej. A nemusí to byť práve forma nejakého autobusového alebo vlakového spojenia, ale skôr častokrát sa stretávame s problémami už priamo daného človeka. Je to stres, sú to určité predsudky. Žiaľ, či chceme alebo nie, títo ľudia potrebujú iný typ, poviem, opatery a prístupu, ale ak sa tento prístup dá, tak ten výkon sa ukáže a dostaví. Preto je tam to sociálne podnikanie, preto sú tam tí mentori, ktorí doprevádzajú toho človeka a vracajú mu tú seba dôveru, aby sa dokázal uplatniť do budúcna aj na tom otvorenom trhu práce. Áno, dobre ste poznamenali, že fakt tie regionálne rozdiely sú väčšie, hlavne čo sa týka najmenej rozvinutých okresov. A verím, že aj nový zákon o prioritných okresoch, ktoré je z dielne Ministerstva investícií a regionálneho rozvoja, prinesie zlepšenie situácie aj v týchto okresoch, aj za pomoci sociálnej ekonomiky a sociálneho podnikania. Možno na druhej strane je to taký skutočný odraz, lebo keby to bolo napríklad naopak, že by ich najviac bolo v Trnavskom alebo Bratislavskom kraji, tak by to asi nebolo úplne v poriadku, ale tu vidíme, že to asi tak skutočne odráža takú skutočnosť, tá štatistika. Určite áno, lebo je to počet tých pracovných príležitostí. Tu sa môžeme baviť, prečo to tak je. Samozrejme, to základné je tá infraštruktúra, ktorú predsa len kraje, ktoré ste spomínali, aj keď Žilinský kraj je práve výnimkou, lebo tu si myslím, že tá dostupnosť a tá infraštruktúra a ten potenciál investorov alebo atraktivita tohto územia je vyššia, ale samozrejme aj Žilinský kraj má svoje špecifika, ale ak sa bavíme o Prešovskom, Košickom, respektíve Banskobystrickom kraji, kde tie čísla sú dosť vysoké tých obecných sociálnych podnikov, tak je to spôsobené práve tým, že tam tí zamestnávateľia nie sú v takej miere ako v tých, poviem, atraktívnych krajoch, ako je Trnavský, Bratislavský, respektíve z časti Trenčiansky kraj. Čiže tu ten nástroj sociálneho podnikania je pre nich jednou z mála možností zamestnávania a jedným z mála nástrojov lokálnej ekonomiky. Pretože, ako som spomínal, tie sociálne podniky reinvestujú vo väčšej miere 100% zisku naspäť. Čiže tie financie neutekajú z toho územia a musíme si povedať, že keďže sme sa bavili aj o tom Prešovskom a Košickom samosprávnom kraji alebo Banskobystrickom, no
tých podnikateľov v tom regióne samozrejme nie je veľa, lebo nie sú tam služby, nie sú tam tie tovary, ktoré by im robili to podnikanie atraktívnym, a práve tie sociálne podniky sú fakt jedným z mála nástrojov, ktoré vytvárajú určitú lokálnu ekonomiku a udržiavajú tú demografiu v určitých číslach. Poďme sa pozrieť aj na rizika, ktoré prichádzajú so sociálnymi, obecnými sociálnymi podnikmi. Môžeme sa o nich porozprávať. Napríklad, môže to byť nejaký ambiciózny proces zakladania podnikov, dajme tomu v každej obci, vy už ste to naznačili, alebo prípadne, neviem, volebný cyklus, keď sa po voľbách všetko mení, keď prichádza nejaká iná vláda, alebo, neviem, nedostatočné investície do ľudí. Čiže tieto rizika je asi potrebné eliminovať, možno to súvisí aj s tým riadením, ako sme už hovorili. V podstate ste ich spomenuli vo väčšej miere, ale skúsime si ich troška rozviesť, tie rizika. V prvom rade je to podnikanie. Tak, ako každý podnikateľ vie, že každé podnikanie má svoje rizika. Hej. Jednak je to inflácia, jednak sú to vplyvy, ktoré nedokážete v rámci toho trhového hospodárstva vy ako sociálny podnikateľ ovplyvniť. Samozrejme, je to aj stabilita tej samosprávy, tá ekonomická sila tej samosprávy, pretože ona je zriadovateľom, čiže už toto je to riziko. Druhá vec je samozrejme tá, ktorú aj spomínate, to je volebný cyklus. Ak vieme, že teraz to zastupiteľstvo, respektíve ten pán starosta má jasnú víziu, že chce rozvíjať obec formou sociálneho podniku a máme určitý cyklus volebný a príde niekto druhý a môže povedať, toto pre mňa myšlienka nie je. Tu si však treba uvedomiť jednu vec, že ak už obec zriadi takto sociálny podnik, respektíve vyšší územný celok, prináša to viac menej len tie pozitíva. Jednak to, čo sme si povedali, ľudia majú prácu, kvalita služieb v danej samospráve sa zlepšuje a tie argumenty sú potom veľmi zložité, že prečo takýto sociálny podnik zrušiť, či je to len rozmach nového starostu, alebo ja nemám dobré vzťahy so starým starostom a on vymyslel niečo, tak to zruším. Hej. Môže to tak byť. Samozrejme, ďalšími takými rizikami, ktoré vplývajú na to sociálne podnikanie, je práve ten ľudský kapitál. Hej, tým, že sa bavíme o tom, že sú to sociálne podniky a zamestnávajú tie skupiny, ktoré buď už stracili pracovné návyky, respektíve majú ináč postavené tie pracovné hodnoty, tak aj z vlastných skúseností vieme, čo počúvame, že áno, s touto skupinou ľudí je niekedy častokrát problematickejšie pracovať a preto aj ten zákon vytvára tie kompenzácie, lebo viete, len také na margo toho zamestnanca máte týždeň v práci a on potom sa neukáže. Vy sa mu snažíte dovolať čokoľvek a on vám po 4 dňoch povie, však ja som chorý. Alebo prípadne do prvej výplaty, ak vám môžem do toho skočiť. Áno, samozrejme, s týmto tiež súhlasím. Tie prípady tu máme, kde prvá výplata a nemáme zamestnanca v práci, pretože bolo to treba osláviť. Hej. A tam sa nezvykne oslavovať jeden deň, ale niekedy týždeň. Ale tu sú práve tie veci, ktoré ten sociálny podnikateľ postupne odbúrava u toho človeka. Je to tá zodpovednosť, je to tá pravidelnosť. A jednak sa snažíme ísť aj tou cestou a mnoho tých sociálnych podnikateľov razí tú cestu určitej finančnej gramotnosti. Hej, to je práve to, čo aj vravíte, že áno, príde prvá výplata a výplata je zrazu preč a po týždni prídem, šéfe, nedá sa nejaká záloha, však teraz si mal výplatu. Čiže o tom je to sociálne podnikanie, učiť tých ľudí aj tej finančnej gramotnosti, aj určitej zodpovednosti, ktorá sa potom pretaví aj do toho ich života, do tej kvality života a aj voči tej zodpovednosti, lebo samozrejme veľa týchto zamestnancov vám podľa paragrafu vysvetlí všetky svoje práva. Už keď prídu povinnosti, tam sme sa už dostali do situácie, kedy tie znalosti nie sú také veľké. Čiže toto sú tie základné rizika, ktoré vplývajú na to. A samozrejme tým, že samosprávy sú financované z podielových daní, znášajú veľa rizík,
ktoré prichádzajú určitými opatreniami, tak samozrejme závisí to aj od tej stability danej samosprávy, ako sa tomu sociálnemu podnikaniu danej samospráve darí. Sú aj na nejaké projekty naviazané? Viete, ako niekedy to býva, že skončí nejaký projekt a skončí aj aktivity, ktoré sa s ním viazali alebo ktoré sa s ním robili. Platí to aj pri sociálnych podnikoch? Tak u nás nie, pretože tu musím povedať, my máme veľmi kvalitne spracovaný zákon o sociálnej ekonomike. To je to, o čoho sa aj určuje miera kompenzácie a poviem tá garancia ministerstva práce. Preto vznikol ten zákon, aby sme vytvorili garanciu pre tých záujemcov o sociálne podnikanie, že to nie je niečo projektové na rok, dva, ale je to udržateľný model, ktorý má vytvárať ten pozitívny sociálny vplyv a preto to ministerstvo práce chráni tie sociálne podniky, dáva im tú garanciu. Samozrejme dovtedy, kým si plnia podmienky, ktoré vyplývajú zo zákona. Ak tie podmienky sociálny podnikateľ neplní, samozrejme príde o štatút a tým pádom už nevyužíva výhody toho sociálneho podnikania podľa zákona 112/2018. Ak sa bavíme o projektoch, sociálny podnik je bežná firma, má vlastné IČO, môže sa správať ako subjekt, ktorý sa môže hlásiť do výziev, do dotačných schém, kde je veľmi pekným príkladom práve Ministerstvo investícií a regionálneho rozvoja práve cez podporu najmenej rozvinutých okresov, kde dáva priestor práve získať zdroje na materiálno-technologické zabezpečenie práve týchto sociálnych podnikov a vravím, tu je veľmi dobrá komunikácia aj medzi rezortom práce a medzi rezortom MIRI, kde aj vedenia týchto dvoch rezortov hľadajú riešenia, ako rozvíjať danú tému, za čo som im veľmi vďačný. Takisto teraz mi napadol príklad, keď sme diskutovali v Banskej Bystrici s banskobystrickým županom, že vlastne napríklad ich župa využíva sociálne podniky pre svoje úlohy, ktoré potrebuje. Jednoducho, že spolupracuje s tými sociálnymi podnikmi, vyberá si ich na svoju činnosť. Tu je krásne ukázané aj ten kolobeh zdrojov, kde vám neutekajú zdroje a to je práve ten nástroj lokálnej ekonomiky a nástroj nášho zákona a verejného obstarávania. Skúsim to naznačiť len v takom príklade, ak máte zriadený sociálny podnik, povedzme tak, ako ste spomínali Banskobystrický samosprávny kraj, kde tá župa zriadila stavebný sociálny podnik, vedela za akou víziou do toho ide. V prvom rade samozrejme je to zamestnávanie ľudí, v druhom rade sú to potreby župy. Tá flexibilita je úplne niekde inde ako pri bežných firmách. Hej. Na základe tohto Banskobystrický kraj zadáva zákazku stavebnému sociálnemu podniku, ktorému sa zlepšuje jeho cash flow, jeho finančná stabilita. Na základe toho dokáže ten sociálny podnik byť udržateľnejší a vytvárať viac pracovných miest práve pre tieto zraniteľné alebo znevýhodnené skupiny. A na konci dňa tie financie ostávajú v kraji. Pretože neutekajú preč, pretože 100% vlastník, 100% reinvestícia zisku, zdroje ostávajú doma, zlepšuje sa zamestnanosť a hlavne tá miera flexibility, pretože ak idete štandardným verejným obstarávaním, respektíve firma, ktorá to vyhrá, je mimo vášho územia, povedzme je, dávam príklad z Bratislavy, tak tá flexibilita, čo sa týka strojného vybavenia alebo havarijných stavov, respektíve nejakej nápravy škody, je veľmi nízka oproti tomu, ak máte zriadený takto podnik, ktorý dokáže veľmi rýchle, flexibilne riešiť či už havarijné stavy alebo mimoriadne situácie, ktoré aj na tých župách vznikajú. Či je to už v rámci toho, čo majú v správe, či už sú to domovy sociálnych služieb, kultúrne zariadenia, respektíve stredné školy. Čiže ak tam vznikne nejaký problém, ktorý nedokáže vyriešiť tá stredná škola za pomoci svojich zamestnancov, vtedy je tu veľká výhoda, že máte stavebný sociálny podnik, ktorý má v portfóliu vodoinštalácie, elektriku, stavebné činnosti a dokáže tento havarijný stav flexibilne vyriešiť. Sú príklady aj v iných regiónoch
takejto spolupráce? Určite áno, určite áno. Môžem tu vyzdvihnúť Žilinský samosprávny kraj, môžem vyzdvihnúť Košický samosprávny kraj, môžem vyzdvihnúť zase nepriamu pomoc Prešovského samosprávneho kraja, kde sa snažia podporovať sociálne podniky nepriamo. Nie, že zriadujú oni, keď sa bavíme o župách, ale podporujú formou zákaziek. Nitriansky samosprávny kraj, kde aj pán župan sa snaží s touto cestou a myslím si, že tie prvé lastovičky už prichádzajú aj v tom. No a ostatné kraje majú tu možnosť, nemusia zakladať priamo ten sociálny podnik. Dokážu ho nepriamo podporiť formou zákaziek, formou dopytu a vedia, že tie zdroje, keď podporia takto sociálny podnik, jednak podporujú ľudí, ktorí by sa ináč nezamestnali a zaťažili by rozpočet danej samosprávy alebo vyššieho územného celku, ale podporujú aj ekonomickú stabilitu a lokálnu ekonomiku. Pozrime sa aj na nejakú takú blízku budúcnosť alebo výzvy, ktoré prichádzajú v ďalšej etape rozvoja obecných sociálnych podnikov. Možno to nazvať, že kam sa to dá ďalej posunúť? No, ja to skúsim nadviazať aj na vec, ktorú som neodpovedal, že keď ste spomínali tie samosprávy a v každej obci by mal byť sociálny podnik. Naša vízia taká určite nie je. Nemyslím si, že v 200 členej obci by mal vzniknúť sociálny podnik. Pretože naša vízia je spájať tie samosprávy. Tak, ako máme nejaké zdieľané služby, tak ako sme mali strediskové obce, tak aj pre nás je dôležité, aby jednak tá ekonomika aj udržateľnosť tých sociálnych podnikov bola relevantná a snažíme sa čo najviac komunikovať so ZMOSom. Máme výbornú komunikáciu s pánom predsedom, chystáme sa podpísať memorandum o spolupráci a ísť do komunikácie so starostami. A tá naša vízia má byť práve o tom, aby sa spájali. Aby tá udržateľnosť bola lepšia, tá kvalita služieb, aby bola lepšia. Ale nie preto, že by tam mal byť v každej obci sociálny podnik, ale fakt v tom silnom hráčovi z daného mikroregiónu. Chceme využívať tú spoluprácu obcí v rámci tých mikroregiónov, tak ako to bolo v Banskobystrickom kraji, kde fakt tieto samosprávy už spolupracovali spolu pri určitých projektoch z Envirofondu, odpadového hospodárstva a tak ďalej. A chceme nadviazať na túto spoluprácu a tam, aby vznikali, keď je samozrejme možnosť. Aj nie každá samospráva má záujem sociálne podnikať, ale ak má, tak naša vízia je určite do budúcna nie v každej obci, ale aby to bolo zdieľané, aby v podstate tá udržateľnosť a kvalita služieb sa poskytovala čo najširšiemu prostrediu, ale s jedným sociálnym podnikom, nie s desiatimi. Čiže na úvod mať nejakú víziu alebo nejaký cieľ, že čo chceme dosiahnuť a potom na základe toho napríklad to naplniť. Určite áno. Určite áno, lebo ako pri bežnom podnikaní musíte mať víziu, musíte mať myšlienku, musíte si spraviť analýzu, že či je tá vaša vízia vôbec zrealizovateľná. Netreba si dávať tie ružové okuliare, že jej mám krásny nápad, ten bude určite fungovať. Treba ísť do detailu a preto je dôležité, a opäť sa vrátim k predchádzajúcim otázkam, že je veľmi dôležité mať toho manažéra, ktorý sa dá to pozrieť aj ekonomicky, aj v rámci tej udržateľnosti, aby ten sociálny podnik bol životaschopný, udržateľný a nebol, poviem, na jedno to volebné obdobie, ale aby bol aj pre tých ďalších, ktorí môžu prísť na danú obec, aby aj im prinášal ten pozitívny sociálny vplyv. Čiže tu je veľmi dôležitý ten manažment, aby vytvoril to prostredie tej udržateľnosti. Stávajú sa aj také prípady? Určite áno, však vy budete vedieť viac, že jednoducho ten sociálny podnik nefunguje, dajme tomu zasluhou nejakého zlého manažmentu, alebo tak, že dajme tomu vznikne a po krátkej dobe jednoducho prestane fungovať z nejakého dôvodu. Určite áno. Áno, máme aj tieto prípady, kde krásny zámer, žiaľ, vplyvom trhu, vplyvom určitých faktorov, vplyvom možno zlého manažmentu, ako hovoríte vy, respektíve vonkajšie vplyvy, ktoré nedokážete
častokrát ovplyvniť, respektíve silná konkurencia. Stáva sa nám to, kde aj pekný príklad, ktorý, povedzme, sa dobre rozbiehal, práve vďaka určitým vplyvom a faktorom, ktoré na to celé podnikanie zasahujú, tak práve vďaka týmto faktorom bol nútený ukončiť sociálne podnikanie a odozdať štatút. My, ale ako ministerstvo, robíme každoročné kontroly, metodicko-štatistické zisťovanie, že či ten podnik napĺňa, prečo vznikol a získal ten štatút registrovaného sociálneho podniku. Na druhej strane, táto kontrola nie je jediná služba, ktoré ministerstvo práce robí pre tie sociálne podniky, ale je tam to určité poradenstvo. Či už v rámci nášho zákona, ale v rámci aj ostatných činností, kde sa snažíme im pomôcť odpovedať na otázky. Nemôžeme vstupovať do ich podnikania, však to je už krivenie trhu a štátna pomoc, ale formou odporúčaní pomoci sa im snažíme dávať riešenia, ako by mohli danú situáciu vyriešiť a udržať to sociálne podnikanie. Ako vravím, sú situácie a situácie, niekedy sa dá predísť ukončeniu, respektíve likvidácii podniku alebo odozdaniu štatútu sociálneho podniku. Niekedy sa to už nedá a ministerstvo, ak nenapĺňa tie podmienky aj po upozornení a určitých časových intervaloch, je nútené štatút sociálneho podniku odobrať. To som sa chcel práve opýtať, čiže vlastne v takom prípade odoberiete štatút sociálneho podniku? Áno. Tomu podniku. Nenapĺňa tie podmienky, ktorým sa on preukazuje voči ministerstvu práce. Ak ich nenapĺňa, není to tak, že lusknutím prstami prídeme, zoberieme štatút a koniec. Preto vravím, že je tam ten priestor na nápravu, je tam priestor na komunikáciu. Častokrát sú to veľmi objektívne dôvody. Hej, my sa snažíme reflektovať a hľadať to správne riešenie, pretože takým objektívnym dôvodom môže byť povodeň. Hej. Stane sa vám niečo, hľadáme to spoločné riešenie. To isté je strata zamestnancov. Hej. Je tam určitý priestor, aby ste naplňali tú štatistiku tých 30% pri tých integračných podnikoch, kde majú byť tí ľudia, ktorí sú z kategórie znevýhodnených, zraniteľných, respektíve zdravotne znevýhodnených osôb. Čiže my ten priestor tam dávame a sledujeme to. A my dokážeme vnímať objektívne dôvody. Hej, to je presne aj s príkladom toho, že áno, žijeme v svete, kde vám nezaplatia načas faktúru. Hej, nezaplatia vám iný dodávateľ vaše služby a vám to spravilo s tým cashflowom, ale je to o komunikácii. Je to o tej dôvere medzi rezortom práce a daným sociálnym podnikateľom a my, keď máme tie informácie, že nie sú nám zatajované, a sú komunikované, či už cez naše regionálne centrá, ktoré sídlia v každom krajskom meste, okrem Bratislavského kraja, kde máme centrálu, čiže tá rieši ich prípady. Ale v každom krajskom meste máme vytvorené v podstate štruktúry, ktoré sú pripravené komunikovať s nimi a riešiť takéto mimoriadne situácie a hľadať to správne riešenie, aby ten sociálny podnik bol udržaný. Na druhej strane určite školíte nejakým spôsobom zamestnancov, ktorí v týchto sociálnych podnikoch jednak pracujú, ale skôr tých, ktorí ich vedú alebo manažujú. Takto. Tu už v podstate my školíme zamestnancov, ktorí spadajú pod ministerstvo práce. Sociálny podnik ako taký je samostatná entita, kde samozrejme konateľom sociálnych podnikov informujeme, robíme informačné semináre. Tým, že vznikla nová sekcia na ministerstve práce, sekcia sociálnej ekonomiky, tak aj tá naša činnosť sa rozšírila a chceme čo najviac robiť vzdelávacie aktivity, čo najviac komunikovať s tými konateľmi. Ale ten ich prvý kontaktný bod, čo sa týka otázok a odpovedí, je regionálne centrum sociálnej ekonomiky v tých krajských mestách, kde my vyškolujeme tých zamestnancov. Tam vieme dať odporúčania, ale ako takých sociálnych podnikateľov, respektíve ich zamestnancov, tých my už neškolíme. Hej. Oni sami nám už ukázali v rámci integrácie alebo v rámci toho, čo chcú robiť, že majú to sociálne cítenie,
že ten ich podnikateľský zámer, za ktorý dostali štatút, je nastavený tak, že oni dokážu v rámci svojej sociálnej činnosti a vlastne v rámci vlastných kapacít vzdelávať a školiť vlastných zamestnancov. To je tá hlavná podstata. Čiže tieto regionálne centra sú takým kontaktným bodom. Takým, keby aj napríklad niekto sa rozhodol, že ide do toho. Samozrejme, toto je alfa omega. Ak niekto má záujem sociálne podnikať, a vysoko odporúčam kontaktovať regionálne centrum, ktorému dá tie odpovede a otázky na to, ako sociálne podnikať, respektíve ako založiť takýto podnik, alebo mu povedať veľmi slušne, že toto ale nie je sociálne podnikanie. Hej. Čiže to regionálne centrum vám veľmi odborne zodpovie, ale tou ľudskou rečou, aké sú tie možnosti, čo vyplýva zo zákona, čo treba plniť a odporučí tomu danému žiadateľovi, že ak áno, musíš splniť tieto podmienky, musíš vytvoriť projektový zámer, podnikateľský plán na sociálne podnikanie, ale nenecháva ho v tom samých, konzultuje to s tým žiadateľom. Je tam stále tá komunikácia a v podstate aj existujúce sociálne podniky, ktoré už sú v registri ministerstva práce, komunikujú s týmito regionálnymi centrami a dostávajú spätné väzby. Takisto je to aj keď sa dejú novinky, či už v rámci zákona, alebo v rámci iných rezortov, kde môžu sociálne podniky či už čerpať dotačné alebo eurofondové výzvy. Snažíme sa tých sociálnych podnikateľov formou regionálnych centier o tom informovať. Takže je tu ten, nazval by som to, ekosystém na podporu tých sociálnych podnikov, aby vedeli, čo majú robiť, alebo ako by som to povedal, že majú určitú odolnosť. Áno, bez toho by to nemohlo fungovať. Poviem, bez regionálnych centier my sme to aj dávali do zákona o sociálnej ekonomiky. Je to tá podpora regionálna, odborná, administratívna, pretože neby týchto regionálnych centier, kde fakt som hrdý na zamestnancov, ktorí tam pracujú, keď sa to stávalo na Zelenej lúke a teraz sú s nich hotoví ľudia, že v podstate ovládajú jednak ten zákon, jednak tú prax, tak sú aj presne tým kontaktným bodom, kde tie všetky informácie, ktoré potrebujete vedieť, či už novovzniknutý alebo žiadateľ o sociálny podnik, tak práve na tomto mieste tie informácie dostanú a práve títo ľudia ich sprevádzajú počas celého ich sociálneho podnikania. Pretože každý ten jeden zamestnanec má ten svoj podnik, ktorý prešiel cez jeho ruky, pozná jeho zázemie a to je pre toho sociálneho podnikateľa tá kontaktná osoba. Keď prichádza nejaký problém, je dôležité, aby túto kontaktnú osobu zavolal, oznámil a potom sa hľadá to riešenie, ako danému sociálnemu podniku nájsť čo najlepší spôsob pomoci. Napadá mi v tejto súvislosti aj taká vec, že viem, že eurofondy majú napomáhať k znižovaniu rozdielov medzi jednotlivými regiónmi, ale takisto aj sociálne podniky by mohli plniť takúto funkciu. Možno, že ju aj plnia. Určite áno. Určite áno. Tak ako som už aj spomenul, tak je to nástroj lokálnej ekonomiky a práve tie sociálne podniky môžu vstupovať práve k tomu rozvoju toho regiónu. Spomínal som aj tú komunikáciu, ktorá je na veľmi vysokej úrovni s regionálnymi centrami MIRI, respektíve so sekciou regionálneho rozvoja na MIRI, kde hľadáme spoločne riešenia aj v rámci eurofondov, aj v rámci témy sociálnej podnikov, lebo to ide ruka v ruke a som veľmi rád, že tá spolupráca je fakt na vysokej úrovni v tom, že či už pri tvorbe legislatívy, či už pri tvorbe plánov rozvoja, ktoré majú ukázať, ako ten región má smerovať, aké sú tie opatrenia pre zlepšenie tej situácie, tak práve vďaka tejto spolupráci aj tých regionálnych hráčov, ktorí sú v regionálnych centrách MIRI a v našich regionálnych centrách sociálnej ekonomiky, dokážeme poskytnúť daným ľuďom informácie nielen o sociálnom podnikaní, ale aj o možnostiach čerpania zdrojov, ktoré na konci dňa vytvárajú rozvoj daného územia.
pretože budem sa opakovať, sociálne podniky reinvestujú svoje financie, tie financie nám nekončia mimo toho územia, mimo toho kraja, ale aj tí zamestnanci, ktorí sú v tej lokalite, nepriamo, ale aj priamo podporujú ďalších ľudí a podnikateľov v danom regióne, pretože ekonomicky podporujú ich služby. Či už sú to potraviny, či už sú to špecifické služby, ktoré si tí občania vyžadujú, ale tie financie sa točia v danom regióne a vytvára to tú lokálnu ekonomiku. A tak ešte poslednú otázku položím v tejto diskusii. K 28. októbru 2024 bolo zaregistrovaných 152 obecných sociálnych podnikov. Celkový počet zaregistrovaných sociálnych podnikov je 571. Je to podľa vás, neviem, veľa alebo málo, alebo ide skôr o kvalitu, alebo budú ešte pribúdať? Nechcem povedať, že kvantitu, to je také možno pejoratívne, ale že je toto číslo dostatočné, alebo malo by byť vyššie? Dobrá otázka. Dá sa na ňu odpovedať z viacerých uhlov pohľadu. V prvom rade si myslím, že aktuálne tie podniky, ktoré sú kvalitné, sú udržateľné a či je priestor na vznik nových, ten určite tu je, ak tam vnímame, že je toto sociálne, ale neviem vám povedať, že kde by mal byť ten strop a nemyslím si, že ten počet má byť veľký, ale tá kvalita. Hej. Keď vieme, že tá kvalita tam je a naplňa sa tá vízia toho zákona, tak poviem, aj 100 by bolo pre nás, ak sú kvalitne dobré. Máme ich do 600, čiže aj tu vnímame to, že tie podniky sú udržateľné, majú svoju kvalitu, prinášajú ten prospech a prinášajú tú lepšiu kvalitu života do daného územia. Vravím, je možné, že budú pribúdať tie podniky z toho, čo vnímame, z toho, čo nám chodí spätná väzba z regionov, z regionálnych centier. Záujem tu je. Ako som už ale povedal, nie každý môže byť sociálnym podnikateľom. Nie každý má na to tie predikcie, aby sa ním stal, aby dokázal prinášať prospech širšej skupine a širšiemu priestoru a nie len sebe. Toto je alfa omega, ten sociálny podnikateľ nemá ísť do toho s tým, že ja sa idem na tom osobne nabaliť, ale ja idem zlepšiť kvalitu života nielen ľuďom, ale aj tomu priestoru, v ktorom podnikám. Čiže záujemcovia sa samozrejme môžu hlásiť. Kde to bude o rok, to sa možno stretneme tu opäť a povieme si, že od tohto čísla sme sa odrazili a tak toto vnímame teraz, pretože ten záujem je a doba ukáže, že či nám to bude rásť, alebo stagnovať, respektíve klesať. Všetko závisí od toho, ako tí sociálni podnikatelia budú úspešní v tej svojej činnosti, ako to budú vedieť manažovať a samozrejme, ako sa aj celá tá ekonomická situácia na Slovensku bude vyvíjať, lebo samozrejme aj tá má vplyv na udržateľnosť sociálnych podnikov. Ďakujem. Takže kvalita a udržateľnosť a tá kvantita už nejako popri tom. Ďakujem pán Milan Vaňo zo sekcie sociálnej ekonomiky Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny Slovenskej republiky. Ďakujem, že ste prijali pozvanie a zapojili sa do tohto rozhovoru. Ďakujem veľmi pekne a pozdravujem divákov vašej televízie. A ja takisto, vážení diváci, vám ďakujem za pozornosť a želám ešte pekný zvyšok dnešného dňa. Získajte exkluzívny obsah z regiónov. Digitálnym predplatným pomáhate tvoriť aj My diskutujeme. Viac informácií na myregióny.sk.